Ahojte všetci, tu je Sabrina a vitajte na Slovensku. Sme v srdci Bratislavy, pripravení na ultimátnu prehliadku slovenského pouličného jedla. Od národného jedla po sladké pečivo a slané pochúťky ochutnávame to najlepšie zo slovenskej kuchyne. Toto je cesta do srdca slovenskej kultúry, jedno sústo za druhým. Ak milujete jedlo a cestovanie, stlačte tlačidlo. Páči sa mi to a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali žiadne dobrodružstvá. Poďme jesť. Začíname našu kulinárskú cestu ikonickým slovenským jedlom – brinzové halušky. Toto jedlo je považované za národný poklad Slovenska a je hlboko zakorenené v tradíciách a kultúre krajiny. Ak by ste sa opýtali ktoréhokoľvek Slováka, čo by mal ochutnať každý návštevník, brinzové halušky by boli na vrchole zoznamu. Halušky sú malé, mäkké zemiakové knedličky, ktoré sa pripravujú z nastrúhaných zemiakov, múky a štipky soli. Po uvarení sa tieto nadýchané kúsky premiešajú s brinzou, tradičným slovenským ovčím syrom, ktorý je známy svojou výraznou, pikantnou chuťou a krémovou konzistenciou. Na vrch sa pridáva chrumkavá, do zlatista opečená slaninka, ktorá jedlu dodáva nezameniteľnú vôňu a slanosť. Každý kúsok halušiek je jemný a vláčny, brinza sa krásne rozplýva na jazyku a slaninka praská medzi zubami. Táto kombinácia chutí vytvára dokonalú harmóniu, sítu, krémovú a zároveň sviežu. Je to jedlo, ktoré vás zahreje a poteší v každom ročnom období. Prvýkrát ochutnať brinzové halušky je zážitok, na ktorý sa nezabúda. Mnohí návštevníci sú prekvapení, aké síte a uspokojujúce toto jednoduché jedlo môže byť. Každé sústo je bohaté, upokojujúce a hlboko uspokojujúce. Skutočná chuť slovenskej tradície, ktorá spája generácie pri jednom stole. Brinzové halušky sa často podávajú v útulných horských chatách alebo tradičných reštauráciách, kde vôňa čerstvo uvarených halušiek naplní celý priestor. Je to rustikálne, síte a absolútne nezabudnutelné jedlo, ktoré vás prenesie do srdca Slovenska. Ak by ste mali vyskúšať len jednu vec počas návštevy Slovenska, nech je to práve toto. Brinzové halušky sú viac než len jedlo. Sú symbolom pohostinnosti, tradície a lásky v domovine. Takýto skvelý začiatok našej prehliadky nás naladil na ďalšie objavovanie slovenských chutí. Poďme sa pozrieť, čo nás čaká na ďalšej zastávke. Na ďalšej zastávke našej kulinárskej cesty sa ocitáme na rušnom slovenskom trhu, kde sa v ovzduší mieša vôňa čerstvých zemiakov, pečených na platni. Práve tu objavujeme lokše, tradičné, tenké a mäkké zemiakové placky, ktoré sú neodmysliteľnou súčasťou slovenskej kuchyne. Trhovisko je plné života, predajcovia s úsmevom pripravujú tieto placky priamo pred vašimi očami a každý pohyb ich rúk je výsledkom dlhoročnej tradície. Lokše sa najčastejšie potierajú kačacou masťou, ktorá im dodáva nezameniteľnú chuť a vôňu. Po natretí sa placky zrolujú do úhľadných valčekov, ktoré sú jednoduché, no zároveň plné výraznej chuti. Každý kúsok je dôkazom toho, že aj z najjednoduchších surovín môže vzniknúť niečo výnimočné. Textúra lokší je mäkká, žuvacia a jemne elastická, pričom povrch je lesklý od rozpusteného tuku. Pri zahryznutí pocítite hlbokú, slanú bohatosť, ktorá sa rozplýva na jazyku. Kačacia masť zvýrazňuje zemiakovú chuť a dodáva plackám príjemnú vláčnosť. Lokše sa dajú pripraviť na mnoho spôsobov, môžete si ich vychutnať slané, plnené pečenou kačicou, kapustou alebo pečienkou, ale aj sladké, potreté makom, orechmi či lekvárom. Dnes sa však zameriavame na tú najklasickejšiu, slanú verziu, ktorá je stálicou na každom slovenskom trhu. Lokše sú dokonalou pochúťkou na zahriatie počas chladných dní. Ich teplo a vôňa vás obklopia, keď si ich vychutnávate priamo na trhu, obklopený ruchom a smiechom ostatných návštevníkov. Je to jedlo, ktoré spája ľudí a pripomína im domov, nech sú kdekoľvek. Pripálené miesta na povrchu lokší dodávajú jemný nádych dymovosti a chrumkavosti, ktorý kontrastuje s ich mäkkým vnútrom. Táto kombinácia chutí a textúr robí z lokší nezabudnutelný zážitok pre každého milovníka tradičnej kuchyne. Lokše sú jednoducho povinnou ochutnávkou na každom slovenskom trhu. Ich vôňa vás priláka, chuť vás očarí a tradícia, ktorú nesú, vás zahreje pri srdci. Ak ste na Slovensku, určite ich nevynechajte. Je to zážitok, ktorý si budete dlho pamätať. Poďme ďalej. Už z diaľky ma prilákala omamná vôňa grillovaného mäsa, ktorá sa niesla celým trhom. Nasledoval som ju až k stánku,
kde som objavil cigánsku pečienku. Ikonický slovenský pouličný sendvič, ktorý je neodmysliteľnou súčasťou každej poriadnej oslavy, festivalu či jarmoku. Tento pokrm je nielen obľúbený medzi domácimi, ale láka aj turistov, ktorí chcú ochutnať pravú slovenskú klasiku. Základom je marinovaný bravčový krk, ktorý sa grilluje priamo na ohni, až kým nie je krásne prepečený a šťavnatý. Mäso sa potom vloží do čerstvej, nadýchanej žemle, pridá sa vrstva sladkej, pomaly karamelizovanej cibule a všetko sa bohato poleje ostrou horčicou. Každý krok prípravy je malým rituálom, ktorý robí tento sendvič výnimočným. Výsledkom je sendvič, kde sa stretáva šťavnaté, jemne prepečené mäso s cibuľou, ktorá je sladká, mäkká a takmer džemovitá. Horčica dodáva pikantnosť a sviežosť, ktorá krásne vyvažuje mastnotu mäsa. Každá ingrediencia má svoje miesto a spolu vytvárajú dokonalú harmóniu chutí. Cigánska pečienka je poriadne neporiadna, šťavy stekajú po prstoch, horčica sa rozotiera po žemli a cibuľa vypadáva pri každom zahryznutí. Ale práve v tejto neformálnosti je jej čaro. Je síta, uspokojujúca a absolútne chutná. Presne to, čo od pouličného jedla očakávate. Každé sústo je doslova chuťová bomba. Mäso sa rozplýva na jazyku, cibuľa dodáva sladkosť a horčica príjemne štípe. Je to zážitok, ktorý si budete chcieť zopakovať znova a znova. Ak navštívite slovenský festival alebo jarmok, cigánsku pečienku jednoducho nesmiete vynechať. Je to jedlo, ktoré spája ľudí, vyvoláva spomienky na detstvo a dokáže zasítiť aj ten najväčší hlad. Jednoduché, poctivé a nezabudnutelné. Presne také, aké má byť pravé pouličné jedlo. A teraz, po tejto delikatese, sa už teším na ďalšiu slovenskú pochuťku. Teraz langoš, vyprážaný disk z cesta, obložený po slovensky. Horúci z fritézy, potretý cesnakom, zasypaný strúhaným syrom a zakončený špirálou kyslej smotany. Chrumkavý zvonka, mäkký a žuvací vnútri, je to čisté pôžitkárstvo. Najprv udrie cesnak, potom rozstavený syr a chladná, pikantná kyslá smotana. Je to jedlo pre pohodlie, ideálne na zdieľanie na trhu alebo festivale. Každé sústo je lahodný neporiadok. Langoš je povinná skúsenosť na Slovensku. Nájdime niečo sladké. Čas na dezert. Trdelník, slávny komínový koláč. Sladké cesto je omotané okolo rožňa, pečené nad uhlím a potiahnuté karamelizovaným cukrom a vlašskými orechmi. Výsledok? Chrumkavá, zlatistá kôrka s mäkkým, nadýchaným vnútrom. Odtrhnite prúžky a vychutnajte si teplé orieškové pečivo s vôňou škorice. Je to interaktívne, zábavné a úplne návykové. Či už obyčajný alebo plnený, je to pouličná pochúťka, ktorú nemôžete vynechať. Už samotná vôňa vás pritiahne. Vyskúšajme ďalšiu klasiku. Ďalej parené buchty. Nadýchané parené buchty plnené sladkým slivkovým džemom. Podávané teplé, poliaté maslom a posypané makom a práškovým cukrom. Buchty sú ľahké a vzdušné, džem kyslý a bohatý a polevy dodávajú orieškový sladký záver. Je to jedlo pre pohodlie, ktoré chutí ako domov. Každé sústo je mäkké, vlhké a dokonale vyvážené. Obľúbená slovenská pochúťka, často jedlá ako hlavné jedlo alebo dezert. Jednoduché, uspokojujúce a vyrobené s láskou. Dokončíme to silno. Naša posledná zastávka. Klobása. Legendárna slovenská klobása. Údená, šťavnatá bravčová klobása. Grillovaná a podávaná v čerstvej žemli s horčicou. Obal praskne, mäso je hrubé a chutné a koreniny vyniknú. Chlieb nasaje šťavy a horčica dodá pikantný kopanec. Je to rustikálne síte a podstata slovenského pouličného jedla. Dokonalý záver našej gurmánskej prehliadky. Klobása je povinná pre každého milovníka mäsa. Aký deň jedla? To je záver našej prehliadky pouličného jedla v Bratislave. Od brinzových halušiek po klobásu, každé jedlo rozprávalo príbeh bohatého kulinárskeho dedičstva Slovenska. Ďakujem, že ste sa ku mne pripojili. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a zdieľať svoje obľúbené jedlo v komentároch. Uvidíme sa na ďalšom kulinárskom dobrodružstve.